Druhý valný karambit. Ja som inteligentný človek, toto je motýlik, to je motýlik, on je čierny, je to motýlik. Je to motýlik. Som chcel video točiť, preto som vlastne tu. Počkaj. Mám tu mikrofón, to znamená ASMR. Dobre, počkaj, dúfam, že to bude sedieť. Sedí to dobre? Ja absolútne netuším. Takže, predtým, než toto tu začne, dáme si rýchly unboxing, lebo I like to do some fucking shit, čiže... To je motýlik. Copak to môže byť? Hovno, to som si vždycky prial. To je madrac! Už nemusím spať na gauči niekoľko rokov. Ten balík, ktorý je trošku ťažší. Ktorý je trošku ťažší. Máte aspoň ASMR, užívajte. Počkaj, musím to robiť. Takto. Totálne porno teraz mať. Ja neverím. Toto je to, na čo som čakal. To je žrádlo pre kocúra. Vy ste si mysleli, že idem otvoriť niečo vzácne? Že idem otvoriť voláčo drahého? Bola čo strašne špeciálneho? Ja to strašne naťahujem, však už koľko točím, ja už neviem, tak 6 minút, 5 minút? Na čo by ste sa mali tešiť, bude asi tak video o počítači, ktorého som dlho chcel robiť. A nikdy som nevidel, ako mám urobiť, ale už viem. Mám za ten čas čo povedať o tom a už ho budem mať nejakých... Koľko? 5 mesiacov? 4? Ja už ani neviem. Niektorí ľudia sa smejú v kuse celý život, však možno budeš potom po smrti v kuse plakať, aby to bolo vyrovnané. To je strašne random správa, toto som prečítal dneska. Dámy a páni, moje meno je Richard Medlá, vítam vás v dneskajšieho ďalšieho videa. Ja len dúfam, že to na tej kamere bude vyzerať dobre, lebo nie som zvyknutý. Takže dneska to ľudia bude zvané Q&A, ktoré som robil naposledy. Ja ani neviem, v ktorom roku som ho robil naposledy. Pred 2 rokmi som ho točil. Znel som tedy takto. Moje meno je Kredlička, takzvaná Kredlička. Si povedal, že robím Q&A, keďže Q&A je dosť dôležité vo vašom živote. Asi hádam, že môžem ísť na to. Kedy dáš Vegas? Las Vegas asi nikdy nedám, lebo nechcem. Ako si začal strieľať Andymu? Ja, pokiaľ neviete, Andy už dlho nevidel video. Ani možno na svojom kanále tie videá nemá, pretože mi písal, že ich chce odložiť, lebo prehral stávku či čo. Ale ja ich dám asi von len tak zo srandy, lebo akože hej, ja si ich chcem pozerať. Akože. Videá vás bavili hlavne, tak dúfam, že nahradím tako Andyho content. Trošku mojím, nejako zábavnejším, aspoň trošku, možno dajte odber. Videl ste o tom, že iba malé percento ľudí má u neho odber? Tak preto ho teraz dajme zlať. Čo máš za PC? PC mám vlastnoručne postavený. Nie, ja že vám to nechám napísané. Ako viem ich naspamäť, ale ako dlho som mi nehovoril tie názvy. Neflexím s počítačom každý deň, aby som to hovoril stále. Koľko máš rokov? 29. Bude takedy setup tour? To je tak spytočné, ale tak môže byť. Voľa kedy, ak chcete, tak ja môžem spraviť setup tour. Bude taký špeciál, bude špeciál asi tak o mesiac. Čakám stále nejaké edity od Sami Olixa a Charlieho. Som zvedavý, keď budú, tak budú. Koľko odberateľov by si chcel dosiahnuť? Celoživotne asi tak 100 000. Môj najväčší cieľ teraz momentálne je 1000 odberateľov, ale chcel by som aspoň hitnúť tých 500, lebo viem, že 1000 nedám. Bude edit tutoriál, ako to je zbytočnosť, ako toto sú staršie otázky, ja viem, ale aj tak. Si do niekoho od tvojej mami. Nevie strihať, dobre, asi nevieš písať. Nazdar Rišo s Kanadí, more na teba ani rytmus nemá do píča. Tak, kamo, ja neviem, niečo asi robí rytmus zle, alebo ja dobre. Rišo z Kanady. On je najväčší boss, ani rytmus nemá do piče. On je najväčší boss, Rišo, on má veľa peňaží. Každý blond chlapec nemá bičis, patríš k ním. Piče tam. Ja mám bičis. No a teraz čo s tou klávesnicou? Teraz čo s ňou? Si gay? Som jag. Koho najviac nenávidíš? Koho najviac nenávidím?
Čo ja viem? Hitler? Nie, ale tak vážne, ak seriózne vám povedal kufo, neviem, že nenávidím. To je súkromné info, to je tajná informácia, o ktorej vy nemôžete vedieť. To vedia iba tí, ktorí ma dlho poznajú. Nie, tu musím povedať tak teplo. Ahoj, veľmi sa mi páči tvoje videá. Tak ďakujem a dúfam, že dáš odber, ty skurvis. Konnichiwa, uvu, napíšem si ťa tu na škatulu. Uvu. Keby ti baba ponúkne sex, šiel by si? Jasné, aj 5 krát. Kde chceš byť o 5 rokov? Chcem byť živý a zdravý. Si single? Hádej. Koho sa snažíš zbaliť? Snažím sa zbaliť veci do kufra. Si fakt atraktívny. Ja som kokot. Si fakt... Ja to neviem prečítať, ja som chuj proste. Si fakt atraktívny. Neviem, kto ti toto povedal, ale bohužiaľ... Kto ti to nahovoril, tak je fakt debil. Názor na vtáky. Veľké čierne hrubé sú najlepšie. Čo mám robiť, ak mám doživotnú traumu? Dostám druhú traumu, potom tá prvá zmizne. Si pekný, ale bojím sa ty to povedať. A ja sa ti budem povedať, že máš na piču gramatiku a som tiež doticho. Povedz mi náhodný fakt, zajaci nemôžu byť chore. Aké farby máš, psa? Biele, lebo som raz. Sa ti páči nejaká celebrita? Ryan Reynolds. Najhrúznejší šport? Golf, lebo tak švihá tými rukama, až pssst. Máš nejakú grill celebrity crush? Tom Holland. Koľko si mal báb? 0 plus 0 je furt 0. Do koho si buchnutý? Poriadných pekných báb. Kedy si napríklad klamal? Teraz pred chvíľkou. Práca snou byť režisér, byť rejža. Netflix a vegetiť, Disney Plus a cvičiť. Povedz mi na všetkých tvojich ex. Neznáma, nikto nevie, neexistuje, nežije. A piatá bola Štefan. A či mám frajerku, no tak môžete tipovať. V blízkej dobe asi ani nebudem mať, lebo som... som kokot, som čurák a neviem čo, možno, že si nadávate na mňa veľa, tak... Keď som robil ten prank, že označil som dátum, že yes, že bola čo, že kto je tá šťastná. A potom potom swipeli do kúsok vedľa a zistili, že som to, že som si dal kebab. Ako ma prekvapuje, že koľko ľudí by bolo za mňa šťastných, že by som si niekoho našiel. Lebo to bolo akože brutálne veľa správ, že som si niekoho našiel, čo ti jebe. Že ak boli za mňa šťastní, nie že ja by som mal byť šťastný, oni boli, že za mňa šťastný. A moja reakcia bola akože, raz sa to môže stať, raz budú na mňa za mňa šťastný a neviem, asi si buchnú šampanské za mňa. Hovoríš nejakým iným jazykom? Ja gavarím po rusky jazyke, po slovensky, česky, o tom nemudeme ani žíkat. Hablo un poco de español. To znamená, že viem trošku po španielsky. Daj nejaké baliace hlášky, čo vždy fungujú. Nie si ty náhodou jedna z dvojček z New Yorku? Lebo som sa do teba buchol dvakrát. Nice. Mal by si postovať viac selfies. Medla Irelo, stačí nám dať follow. Si hod jak plot. A ty si hod jak drevený dom, lebo stále horíš. Máš pre mňa nejakú peknú kamošku LOL? Mám, volá sa Martin Vice, ten je vždy dostupný. Aká bola tvoja obľúbená detská TV show, keď si bol dieťa? Brácho! Brácho, kamo, detská TV show, Max Steel, brácho, Max Steel. To bola tá najlepšia detská show, ktorú som miloval, kamo, Max Steel, to bol top animák. Budeme dať like, teda a odber. Budete ma sledovať naďalej a dúfam, že vás moje videá vás bavia. Pretože teraz sa chystám robiť trošku lepší content, viacej sarkastický, lebo všetko, čo poviem, není pravda. Áno, všetko, čo poviem na internete, není pravda. Všetko je to iba humor. Zákonný zástupca hlavne nech vie, že doba si nepôjde za moje vtipy. A plus, keďže toto možno asi niekto bude vidieť v škole, alebo s mojich učiteľov, lebo my... mi tam spolužiak prezradil mojej učiteľke, že ona má YouTube kanál a pozerala chvíľku moje video. Tak vás zdravím týmto, ak ma niekto pozerá, zdravím vás mojich spolužiakov retardovaných sprostých, úplne na hovno, na kokosky urobených. Takže, vidíme sa v ďalšom videu, takže sa majte a čaute. Poznáš medlov efekt, však medlov efekt je toto outro.